Určite ste to videli, že sa minulý týždeň poslanci Smeru, PSK a Andrej Danko pohádali v Národnej rade. Nakoniec to tak eskalovalo, že poslankyňa Zuzana Mesterová bola vylúčená z Národnej rady a zastavili rokovanie o zákone pre tento deň. Koalícia hovorí, že poslankyňa Mesterová a iní poslanci Progresívneho Slovenska porušili pravidlá, zatiaľ čo PSK hovorí, že to celé je útok na demokraciu. Ale čo sa vôbec stalo? Ako som pred mesiacom už povedal, tak sa malo v apríli a ďalších mesiacoch rokovať o zákone týkajúci sa volieb poštou. Minulý piatok bola schôdza, kde sa okrem iného malo o tom zákone diskutovať. Najprv mal poslanec Tibor Gašpar zo Smeru predstaviť jeho legislatívu. Osobne si myslím, že to zrobil dobre, ale hovoril aj pár vecí, o ktorých si myslím, že sú prehnaté alebo nemusia byť pravda. Nebolo by to nič nového, že Smer klame. Ale poslanec Gašpar nemohol v kľude hovoriť. Po nejakých 15 minút ho prerušil podpredseda Národnej rady Andrej Danko s dôvodom, aby upozornil poslankyňu Mesterovú, aby odstránila svoje vizuálne pomôcky. Inak jej hrozí vykázanie zo sály. Tie vizuálne pomôcky boli kopec papierov s 93 000 podpisami slovenských občanov, ktorí sú jasne proti tomu zákonu. Ale k tomu sa dostanem neskôr. Potom pán Gašpar pokračoval, ale začal provokovať poslancov Progresívneho Slovenska. To potom tak skončilo, že oni pánovi Gašparovi skákali do reči tak moc, že nemohol alebo nechcel pokračovať. Andrej Danko na to druhý raz upozornil poslankyňu Mesterovú, na to začali progresívci kričať a potom sa pán Danko rozhodol vykázať pani Mesterovú zo sály a ukončiť schôdzu pre tento deň. Progresívci si sťažujú, že koalícia zneužíva svoju moc a útočia na demokraciu a slovenských občanov, lebo ich vylúčili zo sály. Ale keď sa pozrieme na záznam tej schôdze a pravidla v Národnej rade, tak to celé bolo celkom oprávnené. Link k tej schôdze nájdete v popise. Tá najdôležitejšia časť má okolo 30 minút. Prečo mohol Andrej Danko oprávnene vylúčiť poslankyňu za to, že mala pri sebe papiere? Najprv to znie bizárne a takto to aj progresívne médiá šíria. Ale dôvod, prečo ju mohol vylúčiť, je Igor Matovič. Igor Matovič, ako viete, je veľmi dramatická osoba. A takto sa aj správal pred 10 rokmi ako poslanec. Vtedy používal rôzne plagáty, grafy a iné vizuálne pomôcky. V miere to bolo v pohode a pomáhalo to, ale on to docela prehnal a potom to viacej rušilo rokovania a celkom vyzerala Národná rada viacej ako cirkus. Tak sa vtedajší predseda Andrej Danko rozhodol zakázať vizuálne pomôcky v tom štýle, lebo to znižovalo dôstojnosť parlamentu. Andrej Danko tvrdil, že parlament má byť disciplinovaný, objektívny a bez transparentov a rekvizít. Od tej doby sa nesmú používať vizuálne pomôcky. Poďme si k tomu pozrieť, čo môj kámoš ChatGPT na to povedal. Spýtal som sa ho, takže ak by nejaký poslanec napríklad doniesol kopec papierov, ktoré symbolizujú podpisy jednej petície a je ich veľa, okolo 100 000 podpisov, takže máš stovky papierov a robí to dosť vizuálnu impresiu. Bolo by to v rozpore s tým pravidlom a mohli by toho poslanca vyhodiť zo sálu. A ChatGPT mi odpovedal, pravdepodobne áno. Takáto akcia by veľmi pravdepodobne narazila na rokovací poriadok, ak by tie papiere slúžili hlavne ako vizuálna demonštrácia. Prečo? Nie je len o to, čo nesieš, ale na aký účel. Ak niekto doniesie stovky papierov a rozloží ich tak, aby vytvorili silný vizuálny efekt, pozrite sa, koľko podpisov máme. Predseda schôdze to môže vyhodnotiť ako obchádzanie zákazu vizuálnych pomôcok. Teda aj keď sú to technicky len papiere, funkčné je to podobne ako transparent, plagát a rekvizita. Čo by sa pravdepodobne stalo? Predseda schôdze by mohol upozorniť poslanca, aby predmety odstranil. Ak neposlúchne, môžu mu odobrať slovo. Pri pokračovaní narušenia rokovania môže dať návrh na disciplinárny postup alebo ho nechať vykázať usporiadateľmi. Vyhodenie zo sály nebýva prvý krok, ale je možné, ak poslanec vedome ignoruje výzvy. A takto sa to aj stalo. Andrej Danko najprv upozornil poslankyňu Mesterovú prvý raz a až potom ju vylúčil zo sálu, keď nepočúvala a jej kolegovia a ona rušili Tibora Gašpara pri jeho reči. Pozrel som sa na tú schôdzu a informoval som sa o tom pravidlu a preto si myslím, že to celé bolo dobre vyriešené koalíciou. Viac už nemám čo hovoriť, lebo ten zákon som prebral pred mesiacom, ale dozvedel som sa pri robení toho videa nové informácie, tak ak chcete, urobím ďalšie video o tom zákone.
čo si ľudia o tom myslia a čo hovoria hlavne Smer a Progresívne Slovensko. Ja osobne nemám rád obe strany, ale v tomto prípade som na strane Smeru. Lebo ako sa poslanci Progresívneho Slovenska predviedli, tak tu pripomína na základnú školu. Samozrejme nie je Tibor Gašpar nevinný. On ich trochu vyprovokoval, ale kvôli tomu sa nemusíš takto chovať. To vôbec nie je seriózne. Podľa mňa je ale najhoršie, ako o tom zákone hovorí Progresívne Slovensko. Ale to by bola téma pre ďalšie video. Ja som Slovák Rojper a vidíme sa na budúci týždeň.